Dnes idem s pravdou von. Poznáte ma ako Slováka, čo žije v Číne, ako tlmočníka čínštiny. A čínštinu som sa začal učiť už pred 18 rokmi. Ale pravda je, že ja som sa čínštinu nikdy nechcel učiť. Prečo? A čo som sa v skutočnosti vlastne chcel učiť? 10 rokov som žil v Šanghaji, ale ani to som nikdy nechcel. Nie len, že som potom netúžil, ale ja som vyslovene odmietal žiť v Šanghaji. Šanghaj mi so svojimi medzinárodnými koncesiami a miliónmi cudzincov nepripadal dostatočne čínsky, ale láske človek nerozkáže. Zamiloval som sa do Šanghajčanky a vďaka nej som sa nakoniec zamiloval aj do Šanghaja. A dnes má Šanghaj svoje miesto v mojom srdci. Ale otázka je, poznám ho lepšie ako Šanghajčania? Dnes spravíme taký experiment. Vyskúšame si, či poznám Čínu lepšie ako samotní Číňania. A využijem na to stránku či platformu Fiverr, ktorá je aj sponzorom dnešného videa. Ak Fiverr nepoznáte, je to web stránka, kde si môžete nájsť ľudí na voľnej nohe, ktorí vám pripravia čokoľvek si len želáte. Ja sám som tam dokonca kedysi predával moje prekladateľské služby a v našom vydavateľstve RAK tam aj pravidelne hľadáme výpomoc. No a taktiež sa na tejto web stránke dajú nájsť aj ľudia z celého sveta, ktorí vo svojom rodnom meste pripravujú itineráre na mieru svojim zákazníkom. A presne to dnes využijeme. Zaplatil som 3 Číňanov z 3 rôznych miest v Číne, ktorí mi pripravili cestovateľské itineráre a ja ich dnes vyhodnotím, aby sme zistili, či tú Čínu poznám lepšie ako samotní Číňania. A prvým mestom je samozrejme Šanghaj. Ďalšie 2 mestá sú mestá, v ktorých som však v skutočnosti naozaj chcel žiť, ale nikdy sa mi to nepodarilo. No dobre, tohoto Šanghajčana som poprosil, aby mi pripravil itinerár pre človeka, ktorý prichádza do Šanghaja na jeden deň po prvýkrát v živote. Stálo ma to $20 a itinerár, ktorý pripravil, je presne tá istá trasa, na ktorú som brala ja turistov, keď so mnou išli do Šanghaja. Najvyššie mrakodrapy Šanghaja, promenáda Bund pri rieke Huangpu, ktorá je nádherná, ale aj ulice a uličky v jej okolí, kde je starý katolický kostol, najstaršie budovy Šanghaja a niekoľko stavieb Vladislava Hudeca, i keď on o Hudecovi nič nepovedal, takže bod pre mňa. Po tomto itineráre som ho poprosil ešte o druhý itinerár. Tentokrát pre človeka, ktorý chodí do Šanghaja pravidelne a chce spoznať niečo nové. Podarilo sa mu to, i keď stalo to $100, ale ten itinerár, čo pripravil, bol naozaj plný perličiek, o ktorých bežný človek úplne nevie a oplatí sa ich navštíviť. Napríklad tento starý, krásny, fotogenický bytunok. Ale popravde itineráre, ktoré na začiatku tento Šanghajčan odovzdal, hodnotím na tak 3 hviezdičky z 5, lebo prezentácia jeho práce bola dosť slabá a hoci odporúčil známe a aj neznáme miesta, dokonca aj miesta, ktoré v Šanghaji nepoznám, špeciálne ten druhý itinerár bol celkom dosť drahý na to, čo som dostal. Ale upozornil som ho na to a musím povedať, že moje pripomienky zapracoval a nakoniec dodal výrazne lepšiu prácu. Inak pokiaľ vás tie výstupy zaujímali, tak ich dávam ako odkaz pod video a môžete si ich pozrieť a ohodnotiť aj vy sami. Na Fiverr môže predávať každý. Z ponuky si preto treba poriadne vyberať a ideálne nájsť ľudí, ako je Vanessa. Tak práve pripravujem zadanie pre kupcov na Fiverr web stránke a ako prvej píšem Vanesse a postupne napíšem všetky maily pre všetkých a píšem to po anglicky, hoci oni sú Číňania a ja viem po čínsky, ale chcem otestovať, že ako sú vlastne schopní komunikovať po anglicky a ako dokážu pomôcť aj ľuďom, ktorí po čínsky nevedia. Ideme to poslať Vanesse ako prvej. Kde je Vanessa? Od detstva som sníval o živote v Číne. Ak máte prečítanú moju knihu, tak o tom asi už viete. Ale vedel som, že nechcem žiť v Šanghaji. Šanghaj bol na môj vkus skrátka príliš medzinárodné mesto a ja som túžil po iných kráskach. Jedna moja vysnívaná krásavica sa volá Chongqing, mesto, o ktorom som vždy sníval. A mesto, odkiaľ teda pochádza náš druhý predajca, tiež krásna Vanessa. Na Fiverr ponúka itineráre po celej Číne, ale ja som chcel práve Chongqing, lebo je to jej rodné mesto. A mesto, kde som chcel žiť, hoci sa mi to nepodarilo, ale aspoň som ho opakovane navštívil a celkom ho poznám, takže budem vedieť aj ohodnotiť, či to Vanessa pripraví dobre. Musím povedať, že zo všetkých 3 freelancerov bola ale najdrahšia. Objednal som si u nej aj najdlhší program, pripravila mi itinerár na celý jeden týždeň a stálo ma to poriadnych $400. Čo teda nie je málo,
ale jej výstup predčil moje očakávanie. Celý program mi pripravila na takej online službe, čo mi poslala odkaz a potom aj vygenerované PDF-ko a mal som tam všetko. Popis miest, cestu, pekne krok za krokom, mapu, aj vzdialenosti, všetky názvy v angličtine aj v čínštine, aby som ich lepšie našiel. Odporúčala mi aj dobré jedlá, ktoré ochutnať, ba dokonca aj konkrétny stánok na podľa nej najlepší street food, lebo na ňom vyrastala. Najlepšie však na jej itinerári je to, že polovicu tých miest vôbec nepoznám. Som zvedavý, či to Číňanka z 3. mesta prekoná, ale nepredbiehame. Prečo som vlastne chcel žiť v Chongqingu? Ukážem vám miesta, ktoré Vanessa odporúčila a zároveň som ich aj ja navštívil, takže mám z nich zábery a myslím si, že tieto zábery dokonale vykreslia, čím je toto mesto tak fascinujúce. Chongqing je jedno z miest s najväčším počtom mrakodrapov v Číne. Popravde vyzerajú ešte vyššie než v skutočnosti sú, lebo celé mesto je postavené na prudkých kopcoch. Mestom preteká dlhá rieka, ktorá sa dá aj splavovať, čo Vanessa odporúčila tiež. A v centre mesta sa stretá s druhou riekou, čo vytvára naozaj výnimočnú scenériu Chongqingu. A hoci na prvý pohľad toto mesto vyzerá ako super moderné mesto v budúcnosti, 30 miliónový Chongqing ukrýva aj veľa krásnych záhrad a parkov, čajovní, skrytých uličiek i historických pamiatok. No a samozrejme dobré jedlo. Jedlo je tu štiplavé, dosť korenené, ale vynikajúce. Najmä horúci kotlík, jedno z najštiplavejších jedál v celej Číne, o čom mám aj jedno samostatné video. Chongqing má dnes 30 miliónov obyvateľov, ale jeho súčasné oblasti kedysi spadali pod Sichuan. Aj vďaka tomu je tu tá kuchyňa tak fantastická. Chongqing a aj provincia Sichuan sú výnimočné miesta, iné ako zvyšok Číny. A sú to aj moje obľúbené miesta v Číne, inak zrovna minulý mesiac som tade cestoval a nakrúcal som tam výrobu 1000-ročných vajec, o čom bude diel v televízii, pripravujeme druhú sériu. Ale musím povedať, že dohovoriť sa tam s miestnymi bol trochu problém, lebo tam sa nehovorí čínsky, ale sichuanským dialektom. 今天这里是你们第一个火吗？还是上午也包了皮？他这给个活卵50。他说如果他们是第一家客户的话，他们早就饿死了。 Inak malá zaujímavosť, sichuanština je tretí najrozšírenejší jazyk na planéte. Prvým je čínština, druhým je angličtina, tretím je sichuanský dialekt a štvrtým je španielčina. To ste nevedeli, čo? Hoci je sichuanský dialekt krásne spevavý jazyk, najmä Číňankám veľmi svedčí, nikdy ma nelákalo naučiť sa ho. Ale popravde to ma nelákala ani mandarinčina, čiže čínština, ktorou hovorím ja teraz. Lebo do Číny som sa zamiloval cez filmy Jackie Chana a Brucea Leeho, to viete, a tie sú takmer všetky v kantonštine. A to je jazyk, ktorý som sa v skutočnosti chcel naučiť. Lenže na Slovensku nebolo kde, myslím, že stále ešte není moc kde. Preto som vždy sníval o živote v kantone. Lebo tam sa týmto dialektom rozpráva o meste, odkiaľ pochádzajú moderné čínske bojové umenia, a vďaka ktorým som sa do Číny aj zamiloval. A z kantonu pochádza aj Mia, ktorá nám pripravila náš dnešný tretí itinerár. Jej výstup nebol tak profesionálny ako od Vanessy, ale bol super a hlavne bol výrazne lacnejší, stále iba $30. Poslala prehľadnú PowerPointovú prezentáciu, kde bolo i okrem zaujímavých miest s názvami v čínštine aj v angličtine, aj dobré jedlá, ktoré treba ochutnať a dokonca aj lokálne festivaly. A Mia dokonca so mnou aj telefonovala, aby sa spýtala na všetko, čo naozaj chcem vidieť, čo potrebujem, a akože bola veľmi profesionálna. V kantone som bol asi 5 krát, ale popravde tie miesta, ktoré mi Mia nakoniec odporúčila, vôbec nepoznám. Čo je skvelé, už sa teším, až si ich pôjdem pozrieť, pretože kanton je naozaj výnimočné miesto a dodnes ho mám strašne rád. Nielen pre ich jazyk, krásnu kantonštinu, ale aj pre ich úžasné jedlo, najmä tie dim sumy, tie sú úplne úžasné, sú tam nádherné stromy všade a samozrejme aj pre ich tradíciu bojových umení, čo ona tiež pripravila v tom itinerári. Tak čo? Máte aj vy nejakú vysnívanú krajinu, ktorú by ste chceli spoznať očami lokálov a nielen cez turistické atrakcie? Potom vyskúšajte sponzora tohto videa Fiverr a s kupónom Cesty Cínou veľkými písmenami získate aj 10% zľavu na nákup, kebyže to chcete vyskúšať. Hovorím, sú tam freelanceri naozaj z celého sveta a kebyže sa chystáte do Číny, v popise videa nájdete aj odkazy na tých, ktorých som využil ja, a taktiež na mojej web stránke sú aj tie itineráre, môžete si ich zadarmo stiahnuť, kebyže sa chystáte do Chongqingu, kantonu alebo Šanghaja. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, vidíme sa na budúce.